Jarka, vy teraz tak veľa toho robíte, prosím ťa, máš všetko, čo potrebujete, nechýba vám niečo? No, veď práve, že vieš, to auto, Auto? Takú perfektnú ponuku sme dostali. Akú? Vieš, potrebujeme na to získať 20 000. A dá nám to nohy, vieš. Ide o to, že s tým autom sa dokážeme prepravovať, je bezpečné. Máme teraz dielňu v Trenčíne, otvárame za chvíľu Žilinu a s tým autom. To by bolo super, keby sa vám to aj podarilo. Tovar prevážať, aj všetko. A ľudí voziť. Proste auto výborné, fantastické. Renault, Traffic. Svojím spôsobom sme si ho trošku odskúšali, lebo sme mali podobné požičané, keď sme išli od Tatier Dunaju. No a teraz ti nám takú perfektnú cenu na to dal. To auto by ste naozaj potrebovali. Bolo by to úplne úžasné. Najviac ho potrebujeme na to, aby sme pomáhali tým ľuďom. Toto je na to najdôležitejšie. Keby sa pozbierali ľudia, tak to by bolo raz, dva. Mať takéto auto, ktoré je veľkokapacitné, kde sa zmestí väčší počet ľudí a dokonca sa nám tam pomestia ešte aj výrobky, materiál, môžeme chodiť na rekondičky, chápeš? To by vám veľmi pomohlo. Ježišmária, počúvaj, to by bolo proste úplne super. Ja by som im bola moc vďačná. Vieš, oni nám už raz pomohli. Keď sme potrebovali spustiť mobilný stacionár. Ale ja si myslím, že keď toto budú počuť ľudia, tak sa budú snažiť vám pomôcť. A vďaka týmto ľuďom to auto máme. Jaký by to bol vianočný darček? To by bol. A to by bolo super. To bude krásny vianočný darček.